Čaute, v ďalšom videjku máme tu po dlhej čase túto vašu obľúbenú sériu Futbalík. Je tam má Segra, nevidím ju. A Dori ti dali na gól. Do začiatku veľmi dobre. Taká šanita vyberanie. Veľmi náhodno brankár musím uznať. Ale je to 4-3 ako. Dúfam, že dáme gólik. Poďme bomby, aha, aké bomby, nepozri sa. A poď gól. Je tu som dal gól. Jaký frajer. Nejaký frajerský gól. Dík. Ale ani tento brankár nie sú rovno najlepší. Neviem, kde chcel chytať ako. Neviem, či má šikmé oči, či neviem, či vidí bránku ani... Ty dobro, ty aká. Ideš ty teraz, poď, bum. Potom musíš dať. Dobre, dal si ty jeden gól a ja. Dík, aké otočky. Dneska nám to ako dobre ide. Aj ty jeden gól. Už mne prehrávajú 4-3 a už je to 5-4 ďaká nám. Kde 2 sek... Ne, som povedal, že 2 sex. Vidíš, sme dali všetci hráče. Ja sa drhnem. Napísaný. Bolo celkom pekné už. A za zrkom bol bránka v bráne. A aj hrajú, alebo? Dík, že by gol. Tu keď bol gol, tak ty kokos, neviem, čo by som spravil. Doma, ja ty nemáš, že to máš ty. No čo bol taký luzerský gol. Toto netrafil chlapče, tak to bude hamba akože. Ideme bomby, aha. Ejo, kaptonček. Aký golik? Ja. To bol aký pekný gol, som všetkých okabátil. Všetkých som okabátil. 7-4. A som dal už 2 góly alebo 3, ja už ani neviem inač. To si dala 1, bolo to 4-3. A na som dal 2. Ty 1 a taktiež 1 dal ten môj spoluhráč. Však aj prihraj, chlapče. Tomu hovorí. Kde si? Čo si? Ty hajzel. Ty hajzlik. Kopni mi, ja som dobrý. Dobre, máme. Tak, ideme. Aj sa trafiť môžem. Tretí gól už, tyk. Ty kokos, tretí gól, chlapče. Tak je frajerina. Aký sexy gól. Toto mohol chytiť. Toto akože mohol chytiť normálne. To akože mohol chytiť. Ty, ako si ho dal? Aj to nebol asi ty. To čo bol aký gol? Aký gol luzerský fakt. Ten brankár, čo robí? To neviem, čo malo znamenať. Ale hlavne ešte vyhrávame. Bum, kaput. Ups, trošku som mu tak z Brexit kam trafa. Do vlastnej brány trafa už. Výborne, brankár. Výborný. Najlepší Dorici už to chytil. Nevím ako, ale chytil to. Je. Dorici je tu nejaký hráč. Toto ako som nemohol. Toto čo bolo za strelu. Čo fakt najlepších superov máme normálne. Fakt najlepších superov máme. Oj, penáltu by som musel. Penáltu prosím kopať. Áno, 10-4. Kokos. A to ako sme sa my dva došli? Ty kokos bomby sme išli. A za zrakom, že ty si dal len gol. Legendary. A mám loptu, dobre. Že by ďalší gol? Poďme. Aký pekný. To bola sexy strela. Aká sexy strela. Tík. Bola to najpeknejšia strela, ako som kedy dal. Ty hajzel. Ojojoj. Ako vyhrávame 1-4, takže mi to až taký problém nerobí.
Tak 11-5, no. Není to až také hrozné. Ja ti dám také. No čo, 11-5, to až Ale také. ja som začal. 11-5 nevadí. No, lebo to nedobre, až. Aha, bomby, aha, ideme. Tak nič. Tak nič. Chyto branka. Dobre. Brankári, nie naše bomby. Hej, wo. Toto je dobre. Myslím, že si to ty. Poď Brexit. Skoro si ho Brexit. Dobre, vyhrali. Ty, aký... Teda budem najlepší hráčom ja. Pozeraj sa. Ja budem najlepším hráčom. A tak ne tento. Ja som si myslel, že by to bolo... My dvaja by sme boli takí nerovnakí. Dobre. Počkaj, čo mám? Ja nemám nič, ja nemám ani Valda. Dobre. Ďalší zápasy uvidíme. Ďalšom videjku, ľudce sa mi. Čaute.